Yeah, came through flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Dzień 2 czy 3? Deň rozstelený už. A dneska máme prvé kolo. Zase môžem natáčať na ulici, lebo ma tu nikto nepozná. Dúfam, že máme všetko. Lebo konečnom bráta. Daj mi žuvačku. Please. Prečo tu typuje zákaz? Ba ja som Kde šla. tá išla? Ja som šla do zákazu. Hej? Tu môžeš. Tu je tolerancia na všetko. Ježiš. Bože. Zčesala minimočne. Dobre, ľudská práve osprchovala plejka. Fú, adrenalín stúpa. A začali iba tebe, ako vidím. Asi hej. Ja som v Čile. Dobre, máme nejaký 50. štart. Práve teraz, ľudská ide 86. Takže ideme Musím si riadne zmontovať klobúk, lebo ideme sa nachystať. pokuta za spadnutie klobúka. Neviem, ktorý si mám dať. Tento? Tento. Tento? Mhm. Tak jak ty povieš? Fú, ja mám asi väčší stres ako ľudská. Sa idem vycikať hlavne. Pojko žrali a nie ešte. Pojko už ide druhýkrát žrať. Je tu teplúčko. Strašne už teplo. Už je veľmi. Dosť. Ale je riadne super. Hej, to by bola fajn. Sú iba dva typy ľudí. Plejko, are you ready? Tak povie Hej? To čo znamená? že milujem ťa. Dáš mu aj repelent? Všetko mi dám. Chlapcovi. Tu máme Zovi z farmy, inak keby ste si chceli kúpiť. Tak aj do Talianska bereme zo Slovenska, lebo proste najlepšie. Áno. Nie, ale naozaj to je super, tento nie? Repelent. To nie je repelent, to je rozčistovač. Jaj, rozčistovač. Ale máme aj repelent taký, nie? Rozčistovač, áno, máme aj takýto repelent. Zatiaľ vôbec stále nemám stres. Až kedy? Však máš najväčší stres, až keď sú tam jazdci pred tebou. Áno, A už vieš, že ešte 10 jazdcov, ešte 5 jazdcov, Hej. ešte traja, ešte jeden. Vtedy si už len musím ísť do arény. A že nemám také, že bože, po mňu sa nechcem ísť, ale že už tam chcem byť a už chcem... Hej, ale už keď si na štarte, tak už je dobre, Už je nie? dobre. Už sme tam iba my dvaja. Ale fakt to tak mám, že proste... Len my. I would have gone to war for you. I would have bent the earth in two just to get to our ever after. Something about this has changed. I wanna this to end. Remember the start when breaking my heart again. Blood on a bed. Would it matter then? When everything starts to fade, the back gets cast would it matter? Máme po prvom kole. Autentické pocity po jazde, bolo to strašné. Bolo to... Ako keby som mala iného koňa pod sebou. Podľa mňa mal ten chlapec prvýkrát v živote stres.
lebo vedel, čo sa chystá a bol mimo. Normálne som ho chcela nechať bežať ako vždy, že mu to nebudem kaziť a určite aj ja som veľa spravila, ale on normálne, keď som šla z prvého na druhý súd, tak som myslela, že on skočí do hľadiska. On to pálil rovno na stenu, lebo na tréningu mi dosť plecoval, takže som potom robila také, aby šiel viac na stenu, aby mi netočil skôr. A ona sa čakala na mňa a ja som sa bala, že začne plecovať, takže som sedela rovno a nedala som tú pambu, tak som mala. Nevadí. Ale nevadí, akože skvelý zážitok, bolo to Nevadí. super. Ste kvalifikovaní na finále. A hlavne už zajtra pôjdem tak asi trošku odvážnejšie. V poslednej chvíle som ani nemala stres a potom keď prišla za mnou Lea na opracko a mi vraví, že ešte 4 a ideš ty, ešte 2 a ideš ty. Mala si stres? Akože už keď som tam čakala, už keď som šla do arény, už asi to bolo v pohode. Takže super. Ideme si dať obed. Na hovno, ale super. Zase som nie je slušná. Hej. Ideme si dať obedík. Hej. A zajtra je nový deň. Dneska pôjdeme pozbudzovať ešte ostatných. Áno. Všetkým držíme prsty. Zajtra je nový deň. Zajtra si myslím, že to bude lepšie. Že budem viac vedieť, čo mám robiť. Budem ho skôr púšťať, lebo tu som sa bála, že či... Veľké najazdy si mala, nie? Hej, strašne veľké. Ale tebe pristane, Lejš. Hej. Alebo sa mi ešte páči taký... To je slnka na dráte? Slnka na dráte. Menší ti? Neviem. Ide mi dať väčší. Väčší? Ale tá 57 Because sometimes the head is too small on your head, and then all the pressure on your head become like not straight. You understand? aby mi ho neskúpil. Let me try one thing. Lebo vraví, že ti bude pohodlnejší tento ako tá 57. Try now. Way better. Ukáž? No. Way better. Mám povedať nie, aby dal... No hej, a keď si kúpujem klobúk za 300 €, tak aby bol aj pekný. Podľa mňa je taký dobrý. Hej, už povieš si, keď odídeme, že chvála Bohu. Myslím, že tento by mi mohol Tento je dobrý. Nevidíš prekážky. v živote. Bye. Oh my gosh. Kde máš? Či nemáš? My ti nerozumieme. Chlapci, neviem, čo hovorí. Vôbec ti nerozumieme. Keď rozmýšľaš po maďarsky, tak si Maďar. Lebo to ide o to, v akom jazyku premýšľaš. Tak oni si teraz kúpili klobúky a už kupujú auto s vozíkom. No ja, mňa bolia nôžky.